Rozsah pohybu pri cvičení. V tvojom tréningu by si mal vždy dbať na plný rozsah pohybu. To, že tam naložíš plný kotel a tvoje prevedenie je takéto, to ti je úplne k ničomu. Oveľa lepšie urobíš, keď sa sústredíš na ten pohyb a ideš. Plný rozsah pohybu, zmačkneš. Plný rozsah pohybu, zmačkneš. Kontrolovaný pohyb. Pozor, nemyl si plný rozsah pohybu s príliš veľkým rozsahom pohybu. Plný rozsah pohybu znamená, že sval natiahneš do plného natiahnutia. Príliš veľký rozsah pohybu znamená, že to pustíš ešte ďalej a pôjdeš to už cez klb. To častokrát môžeme vidieť napríklad na kladkách. Ľudia to púšťajú príliš dozadu a už ti tam trpí to rameno. Sústreď sa na to, aby si cítil natiahnutie toho prsa a potom to zmačkneš. Znova to pustíš, ale iba ako ťa pustí sval a znovu to zmačkneš. Kontroluj ten pohyb, nauč sa vnímať svoje telo a posun svoje tréningy na vyšší level. Pre viac rád a tipov ma sleduj.